Aj problematiku predaja drog v bytových domoch. No a ešte predtým, ako ju vôbec začneme riešiť, tak tu je jeden konkrétny príklad, ktorý hovorí o tom, že niekedy naozaj stačí v tom dome jeden pomerne ťažko zvládnutelný nájomník a všetci ostatní majú zo života hotové peklo. Bytový dom s neslávnou povesťou, známy ako raj narkomanov, dílerov, zlodejov či bezdomovcov. Ale aj tu žijú slušní ľudia, ktorí chcú existovať ako ostatní, len jednoducho doplácajú na niekoľko neprispôsobivých susedov. V posledných rokoch aj tu možno postrehnúť zlepšenie bezpečnosti obyvateľov domu. V nemalej miere sa o to pričinil správca, ktorý dom zabezpečil elektronickým systémom, kľúče pravidelne monitoruje, spoločné priestory sleduje kamerový systém a kontroluje polícia. Počet prespávajúcich bezdomovcov a tulákov sa zredukoval na minimum. Problémom zostali drogoví díleri, za ktorými smerujú narkomani a tí si za svojou drogou vždy cestu nájdu. Problémom je, že tým nielen znepríjemňujú, ale priamo ohrozujú život slušných ľudí. Potrebovala sa tam narkomanka, tak som posielal samozrejme pre života, nemá čo robiť a skrátka som zacítil, že jak si mám krvavé tričko, nejaké teplé tričko aj krvavé, no a skrátka ma niečím bodla podkľúčnú kosť. Samozrejme som hneď nahlásil policajtom tento prípad, policajti ináč hneď zadržali. Osvedčil som, že je to tá dotyčná osoba. Bol som na ošetrení v Ružinove. Dostal som od policajtov prípis, že to eviduje ako priestupok. Napriek tomu väčšina vlastníkov, správca, ale aj bezpečnostné zložky veria, že drogový raj sa v tomto dome stane definitívne minulosťou a spoločnými silami dokážu zabezpečiť všetkým slušným obyvateľom bývanie, aké si zaslúžia. Grečko je autorom projektu Bezpečné bývanie a pán inžinier Jozef Halcin je z Rady vlády Slovenskej republiky pre prevenciu kriminality. Vítajte, u nás budeme sa rozprávať o tom, aká je vlastne problematika tých drogových dílerov v jednotlivých bytových domoch. Takže nastal, dajme tomu, v porovnaní s minulosťou nejaký posun v tejto oblasti, alebo ani moc nie? Určite nastal. No, v niektorých domoch, kde majú tí ľudia problém, susedia zaregistrujú nejaké zvláštne, mimoriadne časté pohyby, tak sa snažia bojovať. Sú organizovaní v rámci toho, že sú zástupcovia vlastníkov, majú spoločenstvo vlastníkov a majú k dispozícii možnosť aj výber nejakej tej techniky. To znamená, že vedia si ochrániť tú najdôležitejšiu časť, vstup do objektu alebo z objektu do bytového domu a takto bojujú proste, aby tí nežiaduci sa nedostávali dovnútra. Mimochodom, ak by ste vy mali nejaké otázky, 02606127171, to je telefónne číslo k nám a či už by ste sa chceli pýtať pána Grečku alebo pána Halcina, nech sa páči pokojne kedykoľvek v priebehu nášho dnešného rozhovoru. No, poďme na ďalšiu otázku. Tá problematika drog v bytoch je vôbec riešiteľná? No, riešiteľná určite je. V každom prípade nie sme jediný príklad, kde také niečo sa odohrávalo. Dialo sa to určite aj v iných krajinách. Veľmi dobrým príkladom je aj USA, kde to vyriešili legislatívnymi zmenami tým, že pokiaľ bol dostihaný takýto páchateľ, ktorý buď predával tieto drogy, distribuoval ďalej alebo vyrábal, tak aj prostriedky, ktoré na to využíval, mu boli zábané. Čiže v tomto prípade napríklad byt. Takže my sa snažíme teraz na úrovni vládnej politiky v tomto urobiť niečo. V tomto čase organizujeme zriadenie pracovnej skupiny, ktorá by sa zaobrala práve týmto konkrétnym problémom, lebo je to veľmi špecifický problém. Nie len v rámci Slovenska, ale v rámci aj celej Európskej únie napríklad. Takže pripravujeme na to tú pracovnú skupinu, v ktorej bude zastúpení práve takíto ľudia, ktorí pracujú priamo s takýmito problémovými oblastiami a na takýchto projektoch plus príslušná samospráva plus príslušné zložky polície. Takže v najbližšom čase určite bude posun aj v tejto veci. Dobre, budeme si držať palce navzájom, to je jediné, čo snáď komu viem povedať. Prečo je vlastne na Slovensku taký obľúbený práve tento spôsob predaja drog? Obľúbený v úvodzovkách, hej, pochopiteľne. Myslím si, že je to tým, že u nás nie sú napríklad nájomné domy. V Európe, inde je veľmi častý predaj nie v bytových domoch, ale v domoch, ktoré si tiež užívateľ môže prenajímať. To znamená, že lacný dom. Myslím, že najčastejšie sme sa práve s tým stretli, keď sme skúmali proste v Anglicku. Je to napríklad častejší taký prípad, že sú to áno, prostredia diskoték a tak ďalej, alebo jednoducho nie v bytových domoch. V bytových domoch totižto tým, že sa nasadzuje technika, tak ten páchateľ sa dá odháliť, pretože takto vyzerá napríklad v
bytovom dome díler, ktorý bežne nechodí dvakrát, trikrát ako za deň, ale aj 30 krát otvorí dvere do objektu alebo vystupuje von, pretože si nosí sebou vlastne tých, ktorí potrebujú si zakúpiť dávku, hej. A na konci sú až tí, ktorí sú takí klasickí obyvatelia. To znamená, čiže tá frekvencia návštev dílera je podstatne vyššia, aj podľa toho to vlastne ľudia môžu nejakým spôsobom odhaliť, že zrejme tam ide o niečo, čo nie je úplne v poriadku, hej. Áno, áno. To je tá technika, ktorá môže niekedy pomôcť a vlastne aj ľudia, keď to správne zástupcovia vlastníkov vyhodnotia, môžu proti takým ľuďom bojovať. Hneď no a aké sú ešte tie ďalšie črty týchto ľudí? Podľa čoho ich vlastne dokážeme odhaliť? Najčastejšie je to, napríklad dostali sme teraz mail, kde jeden písateľ, ktorý nechce byť menovaný, hovorí, že syn matky, ktorá v podstate chodí na smeny, má strašne časté návštevy práve vtedy, keď ona je v práci. A nie sú to také návštevy, že je to jeden alebo dvaja kamaráti, sú to tlupy, ktoré prichádzajú do objektu a vychádzajú von. Jednoducho ten človek sa správa podozrivo práve tým, že sa ináč chová, keď je niekto doma a keď doma napríklad nie je nikto. Tam je veľmi silné podozrenie, že sa niečo také deje. Potom sú to rôzne, samozrejme, pozostatky tých ľudí, ktorí pokiaľ užijú treba dávku v tom objekte, tak to nevydržia. Vlastne to telo sa uvoľňuje a potom je veľký problém, proste, čo sa týka čistoty. No, ja si neviem predstaviť, že ako by som mal túto vec riešiť ako klasický štandardný sused. V našom dome ako je to relatívne slušný vchod, kde bývam, je to úplne všetko v poriadku, ale predsa len, keby som sa ocitol, dajme tomu niekde inde, tak ako to riešiť? Myslím si, že nestačí prísť za tým človekom, ktorý je vlastne dílerom drog a povedať mu, viete, predsa len prosím vás, nerobte to. Ako to riešiť ako klasický sused? No ja osobne môžem odporúčať vzhľadom aj na vašu ochranu, aj na ochranu možno okolia, v ktorom bývate a v ktorom sa tento dotyčný človek môže pohybovať. Jednoducho nahlásiť priamo na najbližšie obvodné oddelenie policajného zboru, tam veľa možností nemáte v tomto. Môže byť. Treba ale bojovať. Každý v podstate vlastník je povinný bojovať o to svoje, dá sa povedať, o ten svoj majetok. Existujú samozrejme možnosti v rámci zákona 182. Treba tam využiť určitý inštitút, pretože je možné dokonca predať aj byt. Je to veľmi teoretické, ale píše sa to tam, že ten, kto poškodzuje vlastnícke práva, či už v podstate chovaním, alebo aj nejakým morálnym spôsobom, tam je možné dať návrh na súd, aby v podstate taký byt bol predaný. To znamená, že nejaká zákonná možnosť už teraz existuje a minimálne to, čo treba ihneď urobiť v tých zárodkoch, treba takých ľudí predsa len kontaktovať, lebo ešte vtedy nemusia byť agresívni. To znamená, tá prevencia vlastne hneď na začiatku komunikovať s tými ľuďmi, upozorniť ich, že to, čo robia, nie je v súlade s tým, prečo vlastne tam bývajú. Jednoducho, byt nie je na podnikanie a už nie je takého charakteru. No, to je pravda. Z Rady vlády Slovenskej republiky pre prevenciu kriminality nám prišiel o tomto probléme porozprávať Jozef Halcín, no a autor projektu Bezpečné bývanie, pán Vladimír Grečko. Pekný deň vám želáme, no a čoraz menej týchto problémov, ktoré dúfam, že budeme aj mať my ako nájomcovia objektov. Majte sa krásne, dovi. Ja vám príjemne.